kilo, dobre. Táto musí prežiť. Prežije to, nebojte sa, my to potom dolejeme, len teraz, aby to veľmi neprašilo. Tak dnešný deň naše gymnázium pripravilo stretnutie pre svojich absolventov. Začali sme už ráno prezentáciou a potom sme pokračovali v klube Slávnostnou akadémiou pre všetkých našich absolventov, ktorí sa tu zišlo až 1100 a všetci sú v tejto budove. Pripravili sme pre nich takéto nezabudnutelné stretnutie, kde môžu sa stretnú nielen so svojimi spolužiakmi, ale aj so kolegami, s ktorými sa nevideli dlhé roky a boli napríklad z iných tried. Je to jedinečná atmosféra, ktorá sa nedá ani opísať, treba ju zažiť. Ako vidíte, je nás tu strašne veľa, ale je tu o to úprimnejšia atmosféra a myslím si, že všetci sa bavia a ešte sa aj budú baviť. Pani primátorke, nech sa páči.
Sprievodca mi páčil, bol krásny, sprevádzali nás mažoretky a krásne sme sa prešli po našom meste nádhernom v takej družnej atmosfére. Až sme prišli do klubu, kde začala akadémia. There's a fire starting in my heart and reaching the fever pitch and bringing me out the dark. Finally, I can see your face so clear and go ahead and sell me all that I'll lay your street bare. See how I live with every piece of you and don't underestimate the things that I will do. Si spôsobom pomaturitné stretnutie všetkých ročníkov od roku 49, ktorí tu maturovali. Ja, keď som prišiel do týchto priestorov, a nielen tejto školy, sa mám veľmi dobre, pretože pre mňa Revúca ako rodisko znamená strašne veľa pre môj ďalší život. A že som tu stretol profesorku, ale nie dnes, ale už predtým, a že som sa dozvedel, že je absolventka toho istého gymnázia ako ja, potom viac ma to teší a tešíme sa už koľko, 20 rokov, čo sa takto stretávame. Takže sa vám tu páči dnes? Strašne je to dobré. Je tu všetko príjemné, je to tu krásne, je to tu úžasné. Organizáciou spokojní? Veľmi, veľmi. Chceli by sme sa poďakovať organizátorom, ktorí naozaj mali veľa práce a zaslúžia si veľké ďakujem. Ako si spomínate na študentské časy? Veľmi dobré, boli to pekné časy a radi sa vraciame do rodných končín. Páči sa mi to nadmieru, lebo tá atmosféra, ona sa nedá popísať teraz. Dá sa tu toľko rozhovorov viesť a tak rôznymi smermi a tak do hĺbky a tak, že ja si teraz neviem zvoliť správnu mieru hĺbky, šírky a intenzity. To je môj najväčší problém momentálne. Toľko rozhovorov sa tu dá rozvíjať, že neexistuje taká platforma inde, ako je tu. Na rozhovory, na mienky ľudí, na názory o školstve, o kultúre, o spoločnosti, o zlepšovaní spoločnosti a o nás. Takže oceňujete myšlienku takú? Veľko, áno, oceňujem. Neviem, či by dokonca každá škola nemala robiť takéto veľké jubileá, aby sa spoznali vzájomne, aby vedeli podať aj tú správu o nás ďalej. Študentské časy spomínam dobre, taký priestor ako v Revúcej pre všetky záujmy nepoznám inde. Tu sa dalo robiť všetko. Aj učiť dokonca. Aj dobre učiť, áno. Dokonca aj učitelia nás udržovali v takej primeranej poslušnosti, že sme mali aj pomerne dobré známky. No, dnešný deň je úžasný. Stretávame sa pri dvoch významných stretnutiach, pri výročí 150. výročia prvého slovenského gymnázia a my máme aj 50. výročie od našej maturitnej skúšky. Stretávame sa, vidíme svojich spolužiakov, vidíme študentov, ktorí pred nami končili, po nás končili. Máme si o čom porozprávať, poznáme sa, nadväzujeme znova kontakty a tie staré si proste pripomíname znova. Takže oceňujete takúto iniciatívu gymnázia na takúto... Je to úžasné. Ďakujeme škole, ďakujeme mestu, že nám umožnilo toto krásne stretnutie. Proste škola nám dala veľa, vykročili sme do života, získali sme zamestnanie, získali sme vzdelanie a prvopočiatok je v tejto škole.